Zlatý okruh KR Ostrava, tretí diel, štandardné dostihy na 2640 metrov autoštartom pre trojročné a staršie koňov, 50 000 korún s osmičkou aktérov. A pozerám dobre dopredu, ide poľská Saga na vytrvaleckej trati, druhý je Sir Viking, ďalej Charming Oro vpredu, takisto aj Donadoni Trans Air, Basby Kartuš, potom poľský zástupca zvonka Tequila Dance a pole nám uzatvára Donadoni Trans Air. Takáto je situácia pri prvom točení do cieľovej roviny, takže si to zrekapitulujeme. V čele dostihov je Saga, na druhom mieste Sir Viking pri bariére, z vonkajšej strany sa tam posúva Charming Oro, ďalej Basby Kartuš na 4. mieste, vedľa neho tréningový partner Zazazu, nasleduje Bob Harley a zvonka poľka Tequila Dance, pole uzatvára Donadoni Trans Air, ktorý ale je známy dobrou koncovkou. Kone sú zhruba necelé 2 km pred cieľom, v čele stále Saga, reprezentujúca stajňu Stad Lucky Star v súke s Pavlom Ostricharcom z Polska. Na druhej pozícii zvonka už je rekordérka dramatického oválu Charming Oro zo staje Eurocoder CSRO s amatérom Ale Lomanom. Tretiu priečku pri bariére okupuje bez priestoru na progres Sir Viking zo stajne Skres s Davidom Dobrovoľným. Vedľa neho sa zvonka objavuje Basby Kartuš zo stajne Esgoria s Jaromírom Kotáskom. Pri bariére potom zavretý jeho tréningový partner Zazazu zo stajne Kora Ratiškovice s Pavlom Vávrom. Ďalej potom malá medzera, za ktorou je Bob Harley zo stajne Victoria s amatérom Jozefom Hovorkom. A vedľa neho už sa objavuje dopredu posúvaný Donadoni Trans Air zo stajne Vávra Chropine 2 so Zdeňkom Vávrom a odpadá tam zvonka netakticky vedená Tequila Dance zo stajne Švierky z Polska v súke s Bartolomejom Žakovským. Takáto je situácia zhruba 1100 metrov pred cieľom. Teraz môžete povzbudiť 8-členné pole do záverečného okruhu. Tempo je solidné, záslov Sagy, vedľa nej Charming Oro. Basby Kartuš sa drží blízko na 3. 4. pozícii spoločne so Sir Vikingom. Za nimi potom Zazazu a Donadoni Trans Air, ktorý stráži Basbyho. Za ním ešte zaostáva Bob Harley a najmä Tequila Dance, ktorá tam rozdáva metre v 3. stope celé dostihy. Pole už vybieha na protiľahlú stenu. Uvidíme, pokiaľ vydrží poľská Saga, ktorá naposledy zaháňala Bokača. Na druhej pozícii už je Charming Oro, ale Loman prepol na vyšší stupeň a odchádza od zvyšných koní. Uvidíme, či bude Basby Kartuš reagovať. Pri bariére sa otvára priestor pre Zazazu i Basby Kartuš, medzi nimi ešte Sir Viking a Donadoni Trans Air je až na 6. pozícii, za ním ešte Bob Harley a odpadajúca Tequila Dance. Saga v záverečnom oblúku už pôsobí porazenie, vedľa nej tak stále teraz tam stvára Basby Kartuš a je mimo. Basby Kartuš stráca, stále to však Saga, vedľa ktorej je Charming Oro. Saga, Charming Oro, Zazazu sa drží na 3. pozícii, zvonka útočí Sir Viking a Donadoni Trans Air. Nádherná koncovka, je to zatiaľ prekvapivo, stále poľská Saga systémom štart cieľ, ale útočí Charming Oro a zvonka ešte Zazazu, Donadoni Trans Air, aj Sir Viking. Nádherná koncovka, Saga systémom štart cieľ je Zazazu víťazí pred Sir Vikingom alebo Donadoni Trans Air. Štvrtá zrejme Saga a Charming Oro až na 5. pozícii. Dramatická koncovka, bez peňazí Bob Harley, Basby Kartuš aj Tequila Dance.